Včera sa tu udiala akcia podpisu memoranda alebo charty autentistických vinárov zo Slovenska. Podpisovali to traja strekovskí a jeden novovieský vinár. Pre nás to bol veľmi dôležitý moment, práve podpis tej charty, lebo tam vlastne sme si stanovili ciele a pravidlá, že akým spôsobom sa dá robiť autentické víno. Názov autentista si strekovskí vinári vymysleli práve preto, že robia autentické originálne vína, ktoré si zachovávajú svoju pôvodnú hodnotu. Ide o biologickú ochranu vo vinohradoch a výroba vína autentickým, starým spôsobom, bez kvasiniek, bez enzymov, bez pridaných taninov a proste všetko, čo najprirodzenejšie, aby to víno mohlo naozaj hovoriť o tom, odkiaľ pochádza. Jednoducho musíme ten normálny charakter vína nejakým spôsobom zachovať a táto platforma autentistu a charta autentistu práve na toto slúži. Po podpísaní charty autentistu v Strekove na druhý deň prebiehala ochutnávka vín. Dneska sa tu odohráva vo vinárstve Strekov 1075 ochutnávka mladých strekovských vín. Už 8-krát organizujeme ochutnávku mladých vín, mladých strekovských vín. Vlastne miestni vinári donesú svoje vzácne moky a navzájom ich ochutnáme, samozrejme aj vyhodnotíme. Je to veľmi dôležité, jednak budeme mať informáciu, ako vyzerajú tohtoročné strekovské vína a navzájom poradíme, ako ďalej, ako sa vyvíjajú tie vína. Po prípade aj nejaké rady vypočujeme, ako robiť tie vína, aby boli ešte lepšie. Obec Strekov vás všetkých už teraz pozýva aj na ďalšie akcie spojené práve s týmto kráľovským mokom. Srdečne vás vítam tento rok, najprv 8. marca na ochutnávke vína a potom 19. a 20. júla na 7. festivale strekovských vín. Tradične už 7-krát organizujeme Strekovský festival vína koncom júla 19. a 20. Tam srdečne čakáme nielen milovníkov dobrého vína, ale každého, kto má rád pekné prostredie, koho zaujímajú strekovské vinohrady a nielen vína zo Strekova, ale z Karpatskej kotliny, nakoľko budú tu vinári zo 6 štátov. Určite sa je na čo tešiť, tak neváhajte a navštevujte podujatia obce Strekov.